môže byť. Jak si sa vyspal? Myslel som si, že zadom. Už som cestoval celú noc. Počasie máme perfektné. Tu v triko bol. Takže na tomto preteku vlastne 5 a bude rozdelený do 5 spotov. Typujem, že to registrácia už bude jasné aj kto je v ktorom spode. Očíslovanie je standardné, zľava doprava, 1, 2, 3, 4, 5. Z Legistelum a chcú ísť na akciu Legistelum na Hornú Strelnicu. Po skončení závodu sa zorganizujú do grupy. Otvoríme vedľa cestu v kameňolome a vyhrabete sa hore na strelnicu. Program, ktorý je hore, je urobený tým spôsobom, aby ste o nič neprišli. Teraz tam ide nejaká prvá vlna, vy budete tá druhá vlna. Ono na tých stanovištiach, čo sú tam hore, to má obmedzenú kapacitu, takže týmto sme to trochu... Maličko, pohoda, všetci to poznáte. Takže penalizácie, štandardná ukážka, terčo, máme všetky 3 pripravené. Pozor! Ako mali by si to druhýkrát, tak máš skoro polovičný čas. Čo, budem dobre? Povol, hej. Už nejde viacej. Nepôjde. Dobre, tak bude, čo bude. No budeš pneumatiky tam mať dole. Aj zbraň mám tu. Ale takto by som ti mal vyhnúť. Ne, to sa nedá. Jedine takto by som ti podržal, keď chceš. A skús, no. To skúsim. Či to niečo bude, uvidíš. Dobre, potom beží? doma. Hej. Takže pozor. Teraz, ak si skončil, polož zbraň. Dobre. A my ťa prehúpneme, dobre? Áno. Poď. Nabíja, priprav sa. To prebitie nemusí byť taktické. Môžem spustiť dasovník. Akékoľvek, presne. Tu nejde o čas, nejde o nič, čiže v kľude. A ešte zbraň. Zbraň musím mať prekrytú. Normálne, to platí. Tak, kontrola spojenia. Počuješ ma, keď teraz poviem zelená 8? Áno. Výborne, takže ideme na ostro. Pripravený? Áno. Zelená 2. 9. Červená 7. 3. Zelená 7. Červená 1. Ja som skončil, ak si skončil, vybí zbraň, ukáž prázdnu. Vidím, ráno istoty. Odloži zbraň. Takto? Dobre. Je ti jasná situácia? Ja budem tam sedieť? Áno. A musím sa vytočiť, áno? Áno. Dobre, a nohy musím mať? Nemusíš mať na pedáloch. Keď ti bude pohodlnejšie, môžeš, ale... Len hlavne, aby som sedel, hej? Hlavne, aby si... Môžem aby si to zadkom... skúsiť? Či nie? Nie, hej? Nie. Dobre, dobre. Ak je všetko jasné, nabij zbraň a polož si ju sem na podstave. Dobre. Postav sa vedľa bicykla. Takto, áno? Tuto, tak. Jeden prst mi daj. Čo najhlbšie. Dobre.
Ja ťa budem držať takto za ruku a drepuješ. Môžem, hej? No jasné, jasné. Dobre, zamakaj ešte. Dobre, sadaj. Ak si skončil, vyjdi zbraň, ukáž prázdnu, ak je prázdna, kladivo dole, do púzdra. Benji. Poď, späť vyskúšať, ne? Chce, daj mi 2 a hotovo. Daj mi 3. Kokso, sila. To viete zásobu. Normálne. No poď si skúšať. Ďakujeme pekne. Ja už sa stalo. Paráda, to ma boli. Ja som sporcal. To je také poistiť, nie? Nie. Ideme střílet. Len střílet, rovne, jo? Kde to drží? Určite, tuto, alebo za bubon. A ide telinu, hej? Kde je barel? Špadina ide čo? Jussi, mentek? Sátornál várjatok meg, jó? Ne menjél még haza. Pozor na ďateľinu. Ale ty krásne prsty.